Dámy a páni, stalo sa mi niečo, o čom som ani nedúfal. Keď sme prišli zo Letňa, tak som prestúpil na Bčko, na Florence a idem na národný třídu a neuveríte, čo mi prišlo. Jedinečná súprava sanitka. Len pre tých, čo nevedia, čo je sanitka, za chvíľu uvidíte. Je to taká istá súprava, ako ju môžete vidieť. Je to taká istá ako Škoda 81M, aj má sa takto volá. Akurát, že v názve má ešte dodatok sanitka. A čo môžete vidieť, čo v normálnych Škodovkách neuvidíte, je to, že tu má ešte takéto pasiky zahnuté, že sa otvárajú dvere aj tam. V Škodovkách je to takto rovno biele. Za mne sa mi to až tak veľmi nepáči, ale tak čo už. Toto, čo vidíte, toto, tak to je na detekciu látok. Keby niekto hodil nejakú chemikáliu do súpravy, že či chce teroristický útok, tak ono to detekuje, to v prednom a v zadnom voze. A za chvíľu uvidíte tú sanitku spredu. Je to normálna Škodovka až na tie dvere a až na to, že je biela a volá sa 8171M sanitka. Ani sa mi nesnívalo, že by som ju stretol. Už som sa ňou raz viezol, som mal také šťastie ušla mi, tak som išiel hneď vlakom za ňou, hneď na konečnú. Tam som na Černý most, tam som vystúpil a rýchlo prebehol do nej na druhú stranu. Našťastie som to stihol, takže som celý bez seba, že ju vidím. Je to normálna Škodovka, len biela. Okay.